Vážení priatelia, chcel som povedať, že Hanusáci a priatelia z KAMu a iných organizácií, ale vidím, že sme veľmi pomiešaní a teda taká zaujímavá zmes ľudí sa zišla. Tak dovolujem si vás privítať na ústredí na KBH. Som veľmi rád, že sa vám podarilo nájsť túto adresu, aj napriek zime. Dovolte mi teda, aby som medzi nami privítal najprv dámu, pani Žitňanskú, poslankyňu Národnej rady. Dobrý večer. Samozrejme pána ministra Daniela Lipšica. Dobrý večer. Myslím si, že v tomto, ako sa tak pozerám aj okolo seba, asi ich predstavovať viac netreba. Keďže pozerám, že sú tu aj nové tvary zo spoločenstva Ladislava Hanusa, ja sa teda predstavím, moje meno je Juraj Lavko. Zo spoločenstva Ladislava Hanusa som bol vlastne vo 4. semestri. Po nejaký 11. vrátane 11. som ho viedol, potom som trošku ustúpil do úzadia, nechal som ho tak. Teraz momentálne pôsobím ako prednosta v mestskej časti Vajnory. Takže ďakujem, že ste prišli a otváram priestor na diskusiu. Niečo o tej gorilách povedať, no. Čo to je gorila povedať? Čo v novinách nie je? Čo v novinách nie je? Úplne všetko, čo v novinách nie je, samozrejme nemôžem hovoriť, lebo je to vecou vyšetrovania. Ale chcem povedať možno jednu vec, že toto je taký prvý prípad pomerne rozsiahlej korupcie, ktorá sa týka prepojenia politiky a ekonomiky, ktorý je veľmi dobre zdokumentovaný na úrovni spravodajskej. To, že Siska bola schopná nainštalovať odpočúvanie v tomto byte a zaznamenať niekoľko mesiacov komunikácie v ňom, považujem za fantastickú spravodajskú prácu. Lebo ten spis samozrejme nepopisuje všetku korupciu, ktorá sa na Slovensku za posledných 20 rokov udiala, ale len teda nejaké časové obdobie, jednu finančnú skupinu. Koľko je to percent z tej veľkej korupcie v politike a v ekonomike? Možno naozaj pár percent. Iné príbehy korupčné takto zdokumentované nemáme na úrovni spravodajskej. Či to bola éra Mečiara, alebo to potom bola éra Fica, či to boli emisné, nástenkové, mýtne tendre a tak ďalej. No ale to nie je samozrejme, že dôvod, prečo by sme nemali tým pádom riešiť aj tento prípad s argumentom, že veď boli aj iné a tie nie sú tak zdokumentované, tak nechajme aj tento. To je slabá obhajoba niekoho, kto stojí pred súdom, že ukradol 5 miliónov, povie áno, ukradol som, ale keďže niekto ukradol aj 10 a to nie je stíhaný, osloboďte aj mňa. To by nikde neobstalo. A preto si myslím, že tento prípad bude aj takým lakmusovým papierom toho, že či táto krajina, tento štát vie stíhať a odsúdiť aj ľudí pre rozsiahlu sofistikovanú korupciu. Samozrejme, stále sa pohybujeme v podobe alebo v štádiu nepriamych dôkazov. Ale myslím si, že pri tak rozsiahlej korupcii, takéto veľkej korupcii, sa vždy budeme pohybovať. Väčšinou len v štádiu v podobe nepriamych dôkazov, pokiaľ sa niekto neprizná samozrejme. Čo je možné tiež. To, že by tam posluchy aj boli, ešte samo o sebe by tiež nestačilo. Oni mohli povedať, áno, boli sme tam, rozprávali medzi sebou, ale my sme tak do strany mysleli, že to nebolo myslené vážne. Čiže my musíme tie transakcie zdokumentovať, že sa tak naozaj aj reálne udiali. A samozrejme, že ak sa potom v nejakom procesnom štádiu niekto prizná, lebo tam je x možností v zásade, lebo tam sa týka napríklad aj daňových deliktov potenciálnych, že neboli zdaňované tzv. Nepeňažné príjmy. Ak halu fiktívne kúpite za 19 miliónov korún a predáte za 60, tá reálna hodnota je 60, čiže ste vlastne kúpili výrazne pod cenu, lebo tak ste brali špinavé peniaze, no tak ten, tu možno, že ekonomovia, tak ten rozdiel je nepeňažný príjem. Ten treba zdaniť. A keď sa nezdanil, tak to krátne je daň. Proste tam sa dá ísť aj potom na daňové delikty, čo môže byť jednoduchšie a ľahšie. No, ale nechcem samozrejme prezrádať taktiku vyšetrovania, ale to porozredenie je mimoriadne závažné. A myslím si, že v každej krajine sú veľké korupčné škandály možno podobného typu, ale dôležité je, či sa v takomto prípade aj reálne potrestajú páchatelia.
alebo sa to nejakým spôsobom proste vyšumí a nič sa s tým neudeje. To je rozdiel medzi krajinami, ktoré tolerujú rozsiahlu mieru korupcie a ktoré predsa len sú v tomto konzekventnejšie, aj keď v každej krajine korupcia samozrejme, že je otázka či sa reálne potom aj na tých najvyšších poschodiach vyšetruje, či zodpovední nesú zodpovednosť, aj zodpovednosť trestnoprávnu, alebo nie. A preto si myslím, že táto kauza z hľadiska trestnoprávneho bude veľkým precedencom, alebo môže byť pre budúcnosť. A možno ešte by nebolo zle, pretože veľa ľudí si aj hovorí, že však niektoré kauzy boli šetrené, napríklad nástinkový tender. A skončilo sa to na generálnej prokuratúre. Môže sa táto kauza skončiť na generálnej prokuratúre, alebo môže to ešte niekto zastaviť, aj keď budú zozbierané dôkazy, aj keď bude všetko možné? No, možno pár poznámok k kauzám ako nástinkový tender. Nástinkový tender je stíhaný, samozrejme sú stíhaní 4 ľudia, vrátane jedného bývalého ministra, a ďalší bývalý minister nemôže byť stíhaný, lebo je poslancom. A generálna prokuratúra nedala návrh alebo žiadosť o jeho trestné stíhanie do parlamentu, teda konkrétne pána Štefanova. Ale aj ten prípad nástinkového tendra je stíhaný v zásade ako trestný čin porušovania povinnosti pri správe cudzieho majetku a potom manipulácia verejného obstarávania. Lebo na priamu korupciu už dôkazy po 3 rokoch nenájdeme, pokiaľ SIS-ka to nemonitorovala, alebo polícia. Po 3 rokoch samozrejme, že už to stíhame ako iné delikty. Však aj to je dobré a dôležité. V tomto prípade, v prípade Gorily, je situácia taká, že je to kvalifikované ako korupcia, a je to ale kvalifikované ako založenie a zosnovanie zločineckej skupiny. Čiže to je trestná činnosť, ktorá je v jurisdikcii špeciálnej prokuratúry. Naozaj táto Gorila, tento prípad môže byť takým tým lakmusovým papierikom, že či to naozaj myslíme vážne, a zároveň to môže byť aj takou dobrou správou pre Slovensko, že konečne aj tá pravica prejde. Niekto to nazýva očistou, niekto to nazýva zemetrasením, niekto hovorí o konci sveta. Ja som presvedčená o tom, že tak ako mnohí ľudia nám hovorili, že tú pravicu volia so zatvorenými očami a s rukavicami na rukách a volia nás napriek tomu, že sme v tej alebo onej strane, tak ja pevne verím, že práve vyšetrenie a dotiahnutie tejto kauzy do konca bude mať za následok aj to, že ľudia budú pyšní na to, že môžu voliť tú, ktorú stranu, a nielen ľudí, konkrétnych ľudí na tej kandidátke, že keď budú kandidovať do komunálnych volieb politici, nepôjdu ako nezávislí, ale pod hlavičkou tej ktorej strany, pretože už to nebude tá skutočnosť, ktorá im priťaží, ale práve naopak, ktorá im pomôže získať viacej hlasov. Takže v tomto ja som mierna optimistka, tak ako Daniel hovoril, že pri vyšetrení, ja zase pri tom, že naozaj by to tú pravicu mohol trošku zobudiť, okrášliť a teda urobiť dôveryhodnejšou.